Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú cirkev katolickú, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskresenie tela a život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Daj nám, Svätý Jozef, život viesť v nevinnosti a pod Tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, Svätý Jozef, život viesť v nevinnosti a pod Tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, Svätý Jozef, život viesť v nevinnosti a pod Tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, Svätý Jozef, život viesť v nevinnosti a pod Tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, Svätý Jozef, život viesť v nevinnosti a pod Tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, Svätý Jozef, život viesť v nevinnosti a pod Tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, Svätý Jozef, život viesť v nevinnosti a pod Tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, Svätý Jozef, život viesť v nevinnosti a pod Tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, Svätý Jozef, život viesť v nevinnosti a pod Tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, Svätý Jozef, život viesť v nevinnosti a pod Tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, Svätý Jozef, život viesť v nevinnosti a pod Tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš, Mária, Jozef,
Milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, svätý Jozef, život viesť nevinnosti a pod tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš Mária Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš Mária Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš Mária Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, svätý Jozef, život viesť nevinnosti a pod tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš Mária Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš Mária Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš Mária Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, svätý Jozef, život viesť nevinnosti a pod tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš Mária Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš Mária Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš Mária Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Daj nám, svätý Jozef, život viesť nevinnosti a pod tvojou ochranou tešiť sa z bezpečnosti. Ježiš Mária Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš Mária Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Ježiš Mária Jozef, milujem vás. Zachráňte naše duše i duše kňazov. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.